vybudovanie alebo budovanie socializmu vo východnej Európe, Slovensku až po Kamčatku, bol neuveriteľný hospodársky zázrak, ekonomický, priemyselný, vzdelanostný, vedecký zázrak, zázrak zdravotníctva a zázrak dodržiavania ľudských práv a zázrak civilizácie. Komunisti vyžadovali od komunistov, aby nechodili do kostola. Presne, musí komunista alebo veriaci. No, ale oni aj tak chodili a nikto si z toho nič nerobil. A komunisti platili výchovu kňazov zadarmo. Ja keď som mal asi 6 rokov, 7, tak na našu školu, čo bola za socializmu nová škola, 9-ročka postavená, o 5. bývalo náboženstvo. Kde prišiel kňaz a normálne nám hovorí náboženstvo. To bol za socializmu. A teraz to obrátim. Predstavte si, že by teraz síce je strana Smer, ale ešte za Dzurindu kresťanskí demokrati, keď vládli, že by spravili fakultu, kde by sa vychovávali komunisti ku komunizmu. Zadarmo. A predstav si, že by komunistickí agitátori, že by ich bolo asi 5000 na Slovensku, a boli by platení, mali by svoju dom zadarmo, kde by neplatili, neviem, či platili dane. Lebo keď to obrátime. A akí boli tí komunisti veľkodušní ku tým katolíkom? No a teraz prejdime k tomu, že niekto nemohol ako katolík zastávať nejaké povolanie niekde, čo nemohol, lebo na určitom stupni musel byť v komunistickej strane. Ale keď bol veriaci, to nevadilo, pokiaľ to nejak verejne takto nehovoril. A predstavme si, že po roku 1990, neviem, to asi vieš, že všetkých komunistov z vysokých postov vyhodili. Boli riaditelia podnikov, všetko. Bez ničoho. Ani sa ich nepýtali, že a nedali im inú prácu. Komunisti, keď niekoho vyhodili niekde, tak dostali inú prácu. Tak aká je táto spoločnosť ku komunistom morálne degenerovaná v porovnaní, ako boli komunisti ku nim? Toto si ľudia neuvedomujú. Ja si uvedomujem, že mám úplne iné názory ako všetci ostatní. A ja ako prírodovedec sa snažím hľadať fakty a na základe faktov budovať ten výsledok a nie, čo mi niekto povie. No a som prekvapený, že mnoho ľudí má úplne opačný názor a ja neviem prečo, odkiaľ to majú, odkiaľ čerpajú vedomosti a fakty. Ja som aj mnoho ľudí vyzval, aby prišli do diskusie. Že rád by som vedel, no dúfam, že sa niekto ozve a že nebude to monológ, ale že to bude dialóg.